Volám sa Ladislav Nižník, som riaditeľom divízie transformačných projektov a po svojej práci sa primárne teda venujem tomu, aby som pomohol firmám pretaviť a v podstate zmeny procesov na reálne výsledky. Najčastejšie zlyhávajú v tom, že tento projekt riadia ako technologickú zmenu a nie ako procesnú transformáciu a preto je veľmi dôležité, aby teda do toho procesu bol zaangažovaný strategický leadership a všetci členovia projektu. Zmena musí byť podporená interným tímom a je dôležité, aby teda do toho neskôr vstúpili aj všetky ostatné prvky, ktoré pomáhame ako spoločnosť dodať, či už je to management zmeny alebo samotná implementácia technológie. Pretože rozumieme biznisu aj technológiám a máme kvalitné tímy v rámci Slovenska, ale aj ostatných krajín v strednej a východnej Európe, ktorí dokážu naplniť tie očakávania klientov a dodať projekt na kľúč.